Zdravím všetkých, moje meno je Frajer a dnes sa vítam u nového videa. Keďže všetci ste si odhlasovali Need for Speed, nejakú Need for Speed. A čo je lepšie, stará dobrá klasika Underground 2. Áno, ja viem, že Underground je väčšia klasika, alebo nedaj Bože Hot Pursuit jednotka, tá stará. To by som si nezahral, to by môj video to nepodporuje. Ale prečo nie je túto hru? Bohužiaľ ja to budem musieť rozťahovať, takže to môžete vidieť troška rozťahnuté. Je to z toho dôvodu, že by to bolo také kraje a ja to nechcem vážne, je to troška nepríjemné. Budeme počúvať akčnú hudbu. Nemusíme pozerať, to sú úvodné veci, než táto čiština nás bude prevádzať celou kariérou. Aspoň začiatkom. Aha, super. Čau Rachel, ako sa máš? Dobre? Ako bola večera? Čo si jedla? Tak toto ne. Toto chceš, proste to auto. Uííí. Sa vláda jak nič. Snímaj. Tak narazím s ním, ale to nebolo plánované. Mecerníkom je brzda. N-kom je nie. N-kom je nie nitro. P-čkom je nie. F-kom, G-čkom. A cepnem to. Zase všetci proste... Oh my god. Majte sa... Vy núbkovia. Nemáte také auto jak ja. Drafting, kámo, drafting. Toto je najlepšie, že aj za takú proste malú blbosť dostanete toľko bodov. Hádam vám to neučí tak ako mne, ja si to dám radšej takto na jeden sluchátka, aby som nehučal na celý dom. Kámo, auto, toto je auto, ale my to máme v mílach. Miles per hour. To znamená, že teraz môžeme ísť takých 300 alebo 200. Jasne, teraz asi všetci polovica tých, čo poznajú takéto veci, tak sa klepli po hlave a idú za mňou motorovkou. Nestihnú to, ja to uploadnem. Ja vlastne to musím uploadnúť. 2 sekundy. Jasné. Ja som najrýchlejší proste závodník, ja to zvládam jak nič. Keď sa dám nitro, ty kokos. Ale nedal sa mi čas nitra odbočovať, lebo by som asi vypol celý program. Wow. Tak to som akože vyfailil. Nevadí. Očividne nemôžem sa báčať do láva. Neviem prečo, keď púšťam nitro. Bude troška problém. Ale inak v pohode. Akcelerácia tu nemá, akcelerácia RIP. Ja musím byť prvý, ak som peniaze na moje nové auto. Áno, toto nebude moje stále auto, ak ste to poznali. To je vlastne iba také, že nám požičali auto, laps, toto bude... Mám 2 kola, máme ísť, to je v pohode. Ďalšie nitro. Ináč, vážne, toto je také, že... Toto auto je vážne už také naplno vytonené, je to Nissan, ktorý v budúcnosti budem môcť mať, ale... Môžeme si ho aj takto vytuniť, presne ako to máme na začiatku, pozeral som veľa ľudí, ktorí to spravili. No, RIP. Ja by som ho najradšej predal, on ho predá za pár tisícok, ale to už aj to, ostatné auto sa vieš predajú, viete predajú za drahšie. Začkajte si, dám troška nitra, nech to vypeckujeme, keďže som narazil. A skúsim ho troška predbehnúť. Vidíte, že tam sú jazdia aj pesničky, to je to, že sú to copyrightské pesničky, preto som si ich musel dať aj tichšie proste. To sa len tak nedá, ale no, idem na to. Jasné, začína pršať. Tak to sme došli, lebo toto, ale neviem ako, ale očividne na kolesách nie je veľmi dobrá guma. Na kolesa nie je dobrá guma, kolesa sú z kovu, viete. To sa naučte. Ja viem všetko o autách. Kappa. 1, 2, 3, 8. Áno, 1, 2, 3, 8. Idem na to. Kámo, prídeme nitro. Ideme na to. 169 km. Ale hlavne, že tam je to číslo. Počkajte, ja to môžem ešte ovládať, takže môžeme teoreticky to ešte zvládnuť. Zvládneme to? Krásne sme to zvládli. Na 100 mph. Prosím vás, povedajte, ako to mám nastaviť, lebo ja to nechcem mať mil per hour. Ja som mal vždycky v mil per hour, ale
Mills, alebo Mil, alebo Milka, alebo ja neviem čo. Proste, ja to nechcem mať, ja to nechcem. Ja to nechcu. Ja nechcu. Vole. Ja som milionáš. Vole. Ja to nechcu. OK, bola troll. Ináč je to na mojom starom počítači, keď som to začal, tak to išlo 25 fps, teraz to tu ide 40. Neviem prečo, GTA 5 mi ide na 30 alebo 20, ale táto hra mi ide na 40. Je to stará hra, no. Population, áno, population. Continue, return to explore. Yes, chcem to uložiť. Áno, predstavte si to, chcem uložiť, kurňa, fix. Krásne sme to uložiť. Idem sa napiť. Môžeme pokračovať. Poď dozadu. Ideme na to, baby. Pekná pesnička nám ide. Krásna pesnička. Para, bere, bere, bere. Barka, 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 nám nebere, bere. Musím to dať čo hovoriť, pretože tá pesnička, kam nepočí, tak nám dajú copyright strike a... Aj keď copyright strike je troška nám. Aj... No tak Drifties... Kámo, tak to čo sme zavíjali cel. Kam, to išlo na 20 fps kvôli tomu. A ináč nám to úplne všetko na maxých detailoch. Nastavilo mi to aspoň... Tá hra mi uvažovala, lebo ja mám starý procesor a hra uvažovala o tom, že mi to dá na medium detaily. Ne, hra ne. Úplne všetko na high som. Napríklad pri tých svetlách mi to droplo na 40 fps. No mal som aj vtedy Enter Show. Máš sa autíčko. Jasné, táto nám vysvetľuje zase. Tak tu si nedám. Zase to má Accelerate dobrý, ale nemá to vôbec top speedku. Toto si zobrali by sranduje. Toto má zase veľký handling, to má preradzovanie veľké, ale... To som si vyberal, pretože toto je také stredné. Neviem, toto sa mi veľmi nepáči. Honda Civic sa dá dobre vytuniť. Hondu Civic bereme. Honda Civic. Ja vám povie, choď na prvý závod s týmto autom. Nerosti som nesrandu. Nie, teraz ideme tu tuning shop. Preto som išiel aspoň na jeden závod, lebo $200 sa hodí. Víte, ako idem rýchlo. Už môžem to automaticky shiftom prehadzovať, takto. To bude to sa dá nastaviť, čo budem prehadzovať. Wow, teraz sa mi ani slide nezarátajú, lebo nemám nitro. Vidíte? Takže som dokášľal, tak sa nič nestane, pretože ja nemám kurňa nitro. Keď som mal nitro, tak sa mi to zarátala. Poďme na to, ideme na to. Jasne, dám slide. Troška zadriftujeme, ináč môžeme odhalovať. Vidíte, že to bolo aj vo Floodoutte, táto pesnička. Kámo, tak toto mi je strašne nostalgia, táto hra. Ideme driftovať. Ja viem, ako driftuje, ja to poznám, čičinelky. Sa nezdáte, prejdem ťa. Ja som ťa prešiel, viete, si v pohode. Ja, to nie je drift. Čo, kam ma tlačíš? Ty budeš tiež posledný, vieš to. Ja musím ani brzdiť, pretože to auto nie je tak rýchlo, aby som to neubrzdil. Wow, pozor. Táto hra sa vás snaží zastaviť, pretože je jedno, že kto bude prvý proste, alebo posledný. Ale hlavne, že vy nebudete prvý, alebo hlavne nech ste poslední, to je najlepšie. Posledné kolo, a toto dám, tak máme 300 alebo koľko. To nie je drift, drifty sa mi viac páčia, lebo na driftov môžete získať easy body. Easy, vyhrali sme to. You video, time, 54 sekúnd. Všetci ma oslavujú. 250 sme vyhrali. Krásne, return tu, áno, ja viem, všetko uložte. Fúha, dobre mi, pekne.
Black Betty, to je pesnička. To som chcel dať do intra, ale neviem, to je copyright pesnička. Black Betty, bear, bear, Kto pozná, určite mi napíšte. Určite napíšte, že kto pozná, keď Perform Shop, toto ideme sem. Black Betty, bear. To musíte určite, to proste je. Kto pozná auta, tak toto musí poznať. To je taká Blackberry, Bear, Bear, Blackberry, Bear, Blackberry, Bear, Bear. Chceš so mňou závod? Možno, že by si ma porazil. Toto ináč získame dosť veľké peniaze. Blackberry, bear, bear, Blackberry, bear, bear. Nedochytíš ma. Kámo, tak to je race song jak nič. A pozor, on je na rovine rýchlejšie, než ja som chceš. No to viac nevytočí už. On sa držať v meste. Idem na to. Musíme sa takto zbaviť. Je to Corolla pre Boha, čo nás nemôže dať. Nemôžeme ho nahádať vyhrať, lebo nám zoberie takú 100 alebo 250. Ale to ako pridal, ty kokos? Čo on má nitro, či čo? Musíme sa rýchlo zbaviť ako. Nemôžem narážať hlavne, to nám troška zmenšuje rýchlosť. Čo? Ja som sa díval. Sa díval na rýchlosť. Stále ma nechytil, ale. Ok, idem na to. Musíme to vypeckovať, ja viem, že teraz som utichol, ale. No aha, zase ma doháňa. Toto bude nekonečný závod, nekonečný príbeh. Jak som Black Betty, prosím vás. Kámo, to čo sa stalo, však ja som ho jak predbehol. Pre Boha. Vyhral som. Krásne, vyhrali sme 100, čo aj to som ho hodil. No, sem tam myslíš. No, ideme tam. Videli ste, že som to vyhral po 2 minútach vážne jazdenia po meste som ho konečne vypeckoval, som ho porazil o $100. Tých $100 sa hodí vážne, uvidíte, že tam tie tuningy sú aj za $100 a tie vám poradne zvýšia výkon. Ďalší, ale toho si nejde vyvolávať, lebo náhodou by mi ho ešte porazil. To je ďalší ináč. Musím ísť do protismeru. Really? Tak keby videli fízly, ešte že to nie sú fízly. Tých by ja strepol. No, v Underground 2, keby dali fízlu, tak kámo, tak to je inak. To už je iná káva. No poďme na to. Táto navigácia by nás mala viesť úplne najlepšou cestou k tomu. Ako sa najrýchlejšie tam dostať. Tak sa uvidí. Teda pôjdeme doprava, to je jasné. No, ideme. Ideme. Na to som hral strašne pred dlho sú to. Ďalšia taká správička, že bank 600 mám.
600 v banke. Krásne. Peniaze, to je sa 25, to vám to dá? Nie, 50 dokonca. Easy. Enter shop. Na tých zatačkách, tam by som si dal. Engine, EQ, Transition, Suspension, Nitros, Tires, Brakes, Brake, Turbo a Performance. To je iba tak, že aby zjistili, že ak máte silný. 500 vidíte. To vám dá dobrú akceleráciu. Nič. OK. EQ. Viem, že tu vám dá čo dáva. Toto, vidíte toto? Remove top speed meter. Top speed ide, jak vám dá. A za 100. Získali sme 100. Top speed ide hore. Transitions. Suspension. OK. Nitros. Top speed acceleration. Ďakujem. Proste za 100 som si dal top speed a teraz by som mal, ako som išiel 117, tak o mnoho viac. Dobre mi. Teraz dám mapu. Je to sem sa ísť, takže pôjdem doprava. Ja viem, ako tam už vidím to na mape. Tam keď pôjdeme, tak tam sa viem, že tam sú party ako na hviazdičky. To je vlastne na vyfintenie toho auta, iba taká fintička, fintufňa, ako by bola kloker. Ináč jeho černo máte v popise, chcem vám troška, aby mal tých 30 odberov. Dajte mu na tej 30-ky, zaslúži to, ináč takto by som chcel pár ľudí. To je drag. Dáme si draga? Prečo nie? Prečo zakrát? Čo iba? Alebo to je sprint, alebo drag. To je sprint. Sprinty nemám rád. Drag hej, sprint nie. Sprint nemusím. Ale ideme proste na ten body party. Vážne je to tu poskrývané po meste, vážne. Easy, kámo, easy. 130, že by sme dali. Easy, 41 sekúnd. Teraz ma všetci oslavujte, peniaze plus. 250 reputation po sa mi zvýšia tiež. To je proste super toto, proste, vyzerá to takéto malé rejsíky, to je ľahké, pravda, že, ale potom som sa už veľakrát vyrežoval. Som mal chuť mi počítať rozumieť, pretože vyhrávate, OK, a v posledných sekundách vás proste takto predbehne s tým, že má motor naplno. A vy za to nemôžete proste. OK, ideme na to, vidíte, 50-ka dokonca. 850 už máme. Krásne, máme na tuning pekný. Pekný tuning bude, pekný. Videli sme, že 750 stojí Nitro. Nitro nechcem zatiaľ, Nitro je nám k ničomu. Takže video môžete označiť lajkom, dislajkom, počkajte, dám si ešte takto foto. Video môžete označiť lajkom, dislajkom, proste môžete kúknúť na moje minulé videá. Zatiaľ z tejto hry nevychádzajú žiadne iné videá, takže majte sa. Oheň sa vami, všetko sa vami. Majte sa, čaute. Ináč vidíte tie odlesky? Pekné sa, celkom. Takže majte sa fantasticky. A ináč tam bolo peniaze, tak som si ich vybral. Ups.